Zdravíčko, v tomto videu si povieme niečo o zabuchávaní dverí, o tom ako vzniká prievan a ako je možné, že zabuchne dvere. Nakreslíme si takúto trúbku. Má dve časti, z ktorých jedna je hrubšia a tá druhá tenšia. Predstavme si, že je v nej kvapalina, ktorá prúdi z tej hrubšej časti do tej tenšej. Tento dej prebieha tak, že kvapalina prúdi v hrubšej časti pomalšie a pri prechode do tej tenšej rýchlejšie. Správa sa to presne podľa tejto rovnice. Nazýva sa rovnica kontinuity. Bavíme sa teda o kvapalinách, lenže vzduch sa správa skoro rovnako. Má síce odlišnosti, ale pokojne ich zanedbáme. Preto si predstavme, že takáto trúbka je vlastne naša miestnosť s prúdiacim vzduchom. Teraz poďme vypočítať prácu. Práca, ktorú vykoná vzduch vnútri v miestnosti, teda v oblasti S1, sa vypočíta takto. To dáme rovnej práci, ktorú vykoná vzduch pri prúdení v oblasti dverí, teda s obsahom S2. Vieme zatiaľ len to, že rýchlosť V1 je menšia než rýchlosť V2. Čo s tým ostatným? Pomôžeme si Pascalovým zákonom a dosadíme ho do rovnice. Takto sme získali aj silu a už je to teda jasné. Ak je rýchlosť V1 menšia než je rýchlosť V2, tak sila F1 je väčšia než F2. Preto sa dvere zabuchnú alebo len búchajú do pant. Sú tu ešte ale aj ďalšie parametre, od ktorých závisí búchanie dverí. Sú to napríklad ich tvar, hmotnosť, trenie alebo poloha. Ak ich máme z druhej strany a vzduch prúdi stále rovnakým smerom, dvere sa pravdepodobne nezabuchnú. Ako vzduch prúdi, tak do tých dverí ešte naráža a zmena tlaku, ktorú vyvolá prechod vzduchu, dvere nezabuchne. Majte sa teda pekne a ak sa vám video páčilo, kliknite aj na odber.